Rokovanie mestského parlamentu začalo vo štvrtok 21. februára z Ostra podnetmi občanov z Podsadku. V zasadačke radnice sa zišlo asi 30 obyvateľov tejto miestnej časti, aby vyjadrili nespokojnosť s návrhom územného plánu mesta. V ňom je údajne zakomponovaná stavba nízkoštandardných domov pre sociálne slabších, s čím tamojší absolútne nesúhlasia. Diskutéri vo svojich vystúpeniach hovorili hlavne o stupňujúcich problémoch a komplikovanom spolužití s menšinou, ale aj rozbitých cestách, chýbajúcom osvetlení či zdevastovanom kultúrnom dome. Podsačania žiadajú zmenu územného plánu, čo spísali aj v petícii. Viac v dnešnom vysielaní. Po vystúpeniach občanov sa už poslanci venovali ďalším témam. Pred sebou mali takmer ďalších 30 bodov programu. Poslanci sa okrem iného venovali konečnej podobe rozvojového programu mesta na tento rok i vyhodnoteniu investičných akcií za rok 2012. Poslanci sa zaoberali rozdeľovaním dotácií na činnosť športových, kultúrnych i sociálnych inštitúcií. Informatívne správy si vypočuli o sociálnej pomoci, kriminalite a priestupkovosti. Na pretras prišli aj viaceré VZN-ka. Novinkou pre zastupiteľstvo boli návrhy na umiestnenie pamätných tabúľ či návrh na podpísanie zmluvy o partnerskej spolupráci s chorvátskym mestom Biograd na Moru. Podrobnosti z februárového rokovania poslancov prinesieme už v nasledujúcom vysielaní.